Čaute, takže tu natáčam ďalšiu sériu a toto bude o proste ako prežiť alebo niečo také. A zrodil som sa v džungli. Trochu mi to laguje. Nie, lagy, prepáčte. No a postavíme si, budeme mať viac sítiel a hoci kde. Postavíme si zimné sídlo, džunglové sídlo, normálne sídlo a púštne sídlo. Proste niečo také, odnak je hneď voda. Takže základ je, že naťažiť si drevo. Každý z vás vie. Jak mi to laguje. Naťažíme si pár dreva. No, budem natáčať mody, balík modov. A to vyjde asi tak, neviem, zajtra asi nie, alebo pozajtra. Tak máme kúsok dreva, si iba málo poťažíme. Pôjdeme si postaviť nejaký malý domček, to si robíme sklad a pôjdeme ťažiť. A potom píšte, že či vás baví kúkať na to, ako ťažím, alebo proste na to, čo budete chcieť vidieť, alebo čo mám robiť. Ešte tak postavím pár domov. Ťažím ešte drevo. To stačí. To si premeníme. Postavíme si toto prvé sídlo, si postavíme asi niekde tu na normálnej čistinke. Postavíme si aj hrad. Ovca, to si musíme zobrať. Že nemohli. Nie. Lak. Niečo som slepý, sa neviem trafiť voľako. Ja som slepý. Nie. Tam máme ešte ďalšie ovce. Ale to laguje. Padla, máme vlnu. Keby začal, môžeme si robiť posteľ. A s tým teraz po cukrovú trstinu. By sme si mohli urobiť záhradku. To sú riadne lagy, proste. Skúsime ísť ešte raz. Ešte to už nebude tak lagovať. Bugy. A tak mi to laguje. No, budeme musieť vydržať. Tak nespadlo niečo do vody. No a mohli by sme si ešte ísť naťažiť nejaké to drevo, robiť krafťák, niečo poťažiť a začať stavať. No ako tak pozerám, tak ja sa vrátim do tej džungle. Alebo si nejako postavíme hrad. Ja by som začal výstavbou hradu. No ako vidím, toto bude na dosť
let's playov, takže lajkujte, prosím vás, a odberajte hlavne. Potrebujem odberateľov. Len tak proste na začiatok, aby ma niečo posilnilo. Ale idem sa vrátiť do tej púšte. No, do džungle. Alebo... Jehej! No, pekne. A postavíme si, rozdal som sa, že si to postavíme najprv v džungli sídlo. A niekde na strome. Lebo stále sa neviem rozhodnúť. Ale neviem, či si už v tomto dielu postavíme domček. Už som si ešte tento strom naťažil. Možno sekerku. Kromp. A napíšte, že či mám natáčať Farming Simulator 2009. Prepačte. Mohol by som aj Farming natáčať, mne to je úplne jedno. Ale toto budem natáčať, ak budete lajkovať aspoň. Takže urobíme si krafťák. Už sa teším na novú verziu Minecraftu 1.6. Tak. A idem si niečo ešte málo naťažiť. Počkaj, ešte si lopatku vyrobím a meč. Nie. Tak. To by stačilo. A ešte si vyrobím truhlicu a ešte sa vyspím. Tak si odložím nejaké veci. Čiže teraz to budem potrebovať, idem si vyrobiť posteľ. Tak, nech sa aspoň zrodím, keď ma niekde zabijú. No, čo to? Aha. Tak, vyspíme sa. A pôjdeme ťažiť. Jak si to urobím. Naťažíme si nejaké drevo. Či drevo je, že naťažíme si kameň.